Tak na toto video som sa veľmi tešil. Zoberte si pero a papier, zastavte na chvíľu toto video, budete to potrebovať. Máte pero a papier? Tak, napíšte si na jednu časť papiera naľavo veľké áno a na druhú stranu si napíšte veľké nie. Ja vám teraz položím 10 otázok a vašou úlohou bude spontánne, rýchlo odpovedať, keď na tú otázku poznáte odpoveď, dáte čiarku áno, keď nepoznáte, dáte nie. Dobre? Pripravení? Ideme sa pozrieť na to, čo viete o svojej dcére. Kto nemá dcéru, tak čo viete o svojom synovi. Kto nemá ani dcéru, ani syna, tak si to urobte na svoju priateľku, alebo na priateľa, na manželku, na manžela. Prípadne, ak ani jedno z tohoto nemáte, tak si to urobte na kamaráta, alebo na podriadeného v práci. Samozrejme, obsah tých otázok bude v tom prípade iný. Ja som vám chcel len teraz ukázať to posolstvo, ktoré z toho bude. Posolstvo bude znieť, čo ja vlastne viem o svojej dcére. Ideme na to? Tak, prvá otázka. Najobľúbenejší učiteľ mojej dcery. Meno. Viem, neviem. Napíš teraz, hneď. Druhá otázka. Mena učiteľov jednotlivých predmetov. Dejepisu, zemepisu. Viem, neviem. Počúvaj, netipuj to. Vieš alebo nevieš? Odpoveď. Tak, ďalšia otázka. Kto najviac naštval moju dcéru? Prípadne, čo moju dcéru potešilo za minulý týždeň? Viem alebo neviem? Viem, kto ju naštval? Viem, kto ju potešil? Čo zažila minulý týždeň? Napíš áno alebo nie. OK, poďme na kamarátku. Štvrtá otázka. Ako sa volá najlepšia kamarátka mojej dcéry? Áno, nie. Aké záľuby má moja kamarátka? Teda kamarátka mojej dcery. Aké záľuby má kamarátka mojej dcery? Vieš to alebo nevieš? Ďalšia otázka, šiesta. Čím chce byť kamarátka mojej dcery, až vyrastie? Vieš to alebo nevieš? Nie, že ti to povedala manželka, že tvoja dcera má teraz kamarátku, ktorá chce byť herečkou. Prosím vás. Otázka znie, bavili ste sa o to so svojou dcerou alebo nebavili? Máte to? Tak, ďalšia otázka, čo si na svojej kamarátke najviac váži? Máte? Viete to? Prečo je vlastne kamarátkou? Ďalšia otázka, to bude 8. Ktorého učiteľa má najradšej kamarátka vašej dcery? No a poďme ešte na seba, trošku personifikovane. 9. otázka znie, čo si moja dcéra na mne najviac váži? Ale ja nechcem domnenky, ja chcem to, či ste sa o tom spolu bavili. A 10. otázka na záver. Čo mojej dcére na mne vadí? A opäť, ja nechcem domnenky. Sadol si si s ňou a spýtal si sa jej, Miláček, čo ti na mne najviac vadí? 10 otázok. No a teraz, máš 10 krát áno? Ak máš 10 krát áno, máš môj hlboký rešpekt. Máš nielen rešpekt, ale aj úctu. Máš 9? Máš 8? Máš 7? Alebo 6? Alebo ešte menej? Tak potom sa spýtam, čo vlastne vieš o svojej dcére? Tí, ktorí nemajú dceru, môžu si to isté urobiť na partnerku. Ale otázky nebudú na učiteľa dejepisu, ale budú trebárs, čo ju nahnevalo minulý týždeň. Ktorú kolegyňu má v práci a prečo ju má rada, alebo prečo ju nemá rada. Keď sa budem baviť o tom, že si to chcem urobiť takúto reflexiu na svojho spolupracovníka alebo podriadeného. Kde chodil do školy? Aké výsledky dosiahol, keď bol junior? Vidíte? Na čo sú nám dobré tieto odpovede? Pozrite, je mi jasné, že keď je šéf, ktorý riadi 145 ľudí, nemusí toto všetko vedieť o svojich spolupracovníkoch. Nie, všetko nemusí vedieť. Alebo lepšie povedané, o všetkých to nemusí vedieť. Ale viete, o ktorých by mal vedieť všetkých týchto 10 otázok? O tých najbližších. O tých, ktorí najviac rozhodujú o tom, ako sa jemu bude dariť alebo nedariť v práci. A potom neformálna autorita je hračka.
neformálna autorita ako otca, rodiča, kamaráta, keď sa zaujímam o to svoje okolie. No, ak tam máš teda menej ako 10, medzi nami, akékoľvek iné číslo ako 10 v tomto teste, znamená pre teba šup, zodvihni zadok a začni na tom pracovať. Choď a zisťuj, čím žije okolie okolo teba. A uvidíš, ako sa ti zmení svet. Krásny deň. A som tu späť. Ešte sa nejdem s vami rozlúčiť. Niečo ma totiž ešte napadlo. Počúvaj, tatko. Ak tých odpovedí bolo áno, 5 a menej, a teraz ťa to zaujalo a chceš s tým niečo urobiť, a pôjdeš nažhavený do tej izby svojej dcery a prídeš za ňou a sadneš si ku jej stolu a prídeš na ňu na meter od nej, pozrieš sa na ňu a povieš: Miláčik, čo bolo nového dneska v škole? Tak sa udejú čudesné veci. Možno, že ti povie: oco, ty si chorý? Alebo sa spýtam: ty sa rozvádzate s maminou? Otec, čo sa stalo? Viete, prečo vzniknú takéto myšlienkové pochody? Mimochodom, väčšinu cier by v tej chvíli napadlo: kto na mňa bonzoval v škole? Ktorá učiteľka volala? No a veľa cier a synov, ktorí takéto niečo zažijú možno prvýkrát, alebo po 5 rokoch prvýkrát, tak zareagujú podráždene. Mám pre teba výzvu. Nevzdávaj to. Aj keď to dieťa zareaguje podráždene. Skús to znova, možno za hodinu. Možno za 2, možno na druhý deň. Ale skús to znova. A keď 10 krát zareaguje podráždene, skús to 11 krát. Vieš prečo? Lebo raz sa to zlomí a uvidíš, raz ti bude to dieťa neskutočne vďačné, že si ten čas a energiu venoval. A je jedno, či to tvoje dieťa má teraz 7, 8, 11, 15, 18, 21. Nikdy nie je neskoro. Len to som vám chcel ešte povedať. Takže šupky dubky, zodvihneme zadok, rozum sa pridá a ideme klásť otázky.